Túto cestu do Hodonína poznajú všetci, ktorí pravidelne chodia do pohraničného mesta alebo ďalej do Českej republiky. Iste ste si všimli, že za poslednú dobu sa kvalita tejto cesty výrazne zlepšila. Hovoríme najmä o odpadkoch, ktoré tu zostávali po motoristoch. Zázrakom však nezmizli, ani sa samé neupratali. Upratal ich jeden taký Miro, ktorý ich zbiera každý jeden deň. Mirko, ja o tebe viem, že si rodený Holíčan a vyše 40 rokov pracuješ v Hodoníne a väčšinu roka túto trasu absolvuješ na bicykli. Kedy si sa rozhodol, že začneš zbierať odpadky na tieto trase? No, vzniklo to tak vlastne náhodne, že môj malý kamarát Alex potreboval do školy nazbierať nejaké také hliníkové plechovky. Ja som si povedal, že ak chodím do tej práce, že tam je toľko smetiska, že asi tam niečo nájdu. No ja som tu začal len za Holíčem hľadať v týchto miestach, jak stojíme. A jak som vešiel do tej prírody, tak to tam pode mnou začalo tak bubnovať, blu, blu, blu. A ja som zistil, že tam nie sú iba plechovky, ale že tam je sklo, plasty, no proste hromada odpadku. A tak som sa jedného dňa rozhodol sám spontánne, že to začnú proste zbírať, že to vyzbíram. A ja som si myslel, že mi to bude trvať tak po tú odbočku na letisko asi 3 dní. Mi to trvalo 3 mesiace a nazbíral som sa takých tých černých pytlú ako asi 100. No a to mňa potom motivovalo dál, že tú cestu skúsim vyzbírať akože celú, z Holíča do Hodonína, pretože nebudu chodiť do práce akože cez smetisko. No a ja som to potom začal zbírať, to bolo soboty, nedele, aj na akú dovolenku som jel, zima, prší, neprší. A ja som skončil, nebyli to 3 mesiace, ale byli to 2 roky a 3 mesiace. A vyzbíral som tam 900 rovných, mi vyšlo, ja som si to zapisoval. Začal som to v roku 2018 na jaro a skončil som minulý rok v máji. A bylo tých teda miechu, jak říkám, že 900. No a nedalo mi to akože proste, že nechať tak prírodu, protože akože zanešvárenú. Že nech to máme čisté, nech nežijeme na smetisku, ani zvířata v lesi a jak sa k prírode budeme chovať, tak sa nám príroda odvďačí. A tak som si to zebral teda za svoje a denodenne teraz, aj keď som to skončil, zbíram taký takzvaný náletový bordel, tí odpadky, lebo denodenne z kamionu, z osobného auta je tam hodená fľaška, kelinek od kávy a tak. Takže vlastne tá práca je nekonečná, ale pretože to vzniklo spontánne a z mojho vlastného rozhodnutia, mňa to baví, mňa to uspokojuje, a robí mi to dobre, robím dobre prírode, ľudia nechodia cez smetisko a je tu proste krajší príroda u nás. Koľko odhaduješ, že jedno také vrece, ktoré si vyzbieral, asi váži kilogramov? Keby tam bolo iba 20 kilo v jednom, takže to sa dá prepočítať, to máme 9x2, to je skoro 20 tón. Skoro 20 tón odpadku, že v tom lese akože bolo, lebo niektoré boli fakt ako veľmi ťažké tí vrecia, takže bol s tým problém. Na ceste do práce, aj na ceste z práce zbieraš teda odpadky. A čo sa s nimi potom deje? Ako ich skladuješ? Ja som miel to šťastí, že na tejto ceste sú také tri zberné místa, ako vtedy, keď som to vyzbíral do tých veľkých vriec, tak mi pomohli aj na benzínke na hranicách, že mi pomohli odvoz a polovníci z Holíča mi pomohli, keď som robil to finále a všetko to skončilo v komunále, lebo fakt je pravda, že jedna vec je odpadky vyzberať, nájsť si na to, akože teda zohnať si vrece, vyzberať to a potom kam s odpadom. A aj teraz, keď to vlastne že zberám, tak idú z Hodonína, tam je akože možnosť to dať za mostom sú odberové miesta, potom na Colnici sú odberové miesta a v Holíči v odpadových košoch. Takže, takže nic neskončilo niekde v lesi, zase znovu na černej skládke, ale fakt všetko je vyvezené, všetkých 20 tón je preč. Dá sa teda povedať, že čistenie prírody a starostlivosť o mesto Holíč a to blízke okolie sa stalo akýmsi tvojim životným štýlom. Ale určite to není jediná aktivita, ktorú vykonávaš. Povedz nám, čo robí taký bežný Miro počas svojho dňa, ako tráviš voľný čas a ako oddychuješ? No tak toho voľného času moc až tak není, lebo chodím do práce, chodím do Hodonína, takže niečo zhltne aj cesta. Vlastne skoro celý rok chodím na bicykli. No a potom, keď mi zostal voľný čas, tak som sa asi tak 5 rokov, mňa kamarátka zavolala do úžasného súboru folklórneho valša v Holíči. No a tam trávim svoj voľný čas. Chodíme soboty na svadby, na čepení, akože neviest. Je to úžasná vec. Strašne ma to baví. Učíme sa nové tance, nové prvky. Takto to nejak akože delím. A ešte teda mám rodinu, mám tatka, takže na zahradu k nemu a tak. Ako proste bavím sa turistiku a o túto starostlivosť o prírodu. No. 20 tun odpadu nie je málo, obzvlášť keď ich vyzberal jeden jediný človek. Predstavme si teda, že by takých Mirkov na svete bolo aspoň 10 000.
naša planéta by bola krásna, čistá a zelená. Mirkovi želáme všetko len to dobré, veľa zdravia a čo najviac usilovných spolupracovníkov.